Szanowni Państwo, witam na konferencji prasowej po spotkaniu GKS Tychy Ciarko Sanok. Spotkanie zakończone zwycięstwem drużyny gości 2-0. Z nami oczywiście trenerzy obu ekip. Bardzo proszę o pomeczowe wypowiedzi i opinie. W pierwszej kolejności trener zespołu gości, pan Milan Staš. Proszę bardzo. Tak minulý zápas sme dostali 6 gólov, tak sme sa dneska zamerali na dobrú defenzívu, lebo vieme, aká je útočná sila domáceho týmu. Vychádzali nejaké protiútoky, strelili sme gól. Po tomto góle sme ešte urputnejšie bránili. Taký zlom v zápase bol, keď domáci nevyužili presilovú hru, powerplay 5-3, ktorú sme dokázali ubrániť, a ten druhý gól už bol taký poistujúci, nás ukľudnil a vlastne sme dohrali celý zápas, keď sme kontrolovali jeho príbeh. Ja si myslím, že to bol na začiatok sezóny dobrý meč, malo to aj tempo, aj proste bolo to dramatické. Niektoré situácie nám nevyšli, ale tam nás zachránil Odrobný, ktorý podal dneska veľmi dobrý výkon. Najlepszy zawodnik w zespole? Odrobný. Trener GKS Tychy, pan Jan Wodila. Ja się zgadzam z kolegą Milanom Stašom, že meč mal dobré tempo. My sme grali, ale nedávali sme bránky. V prvej terci byli tam také okazie, co sme mohli streliť bránky, ale takú nešťastnú bránku sme dostali tam od zadného mantinelu, od bandeše, odrážil krúžek a dal do pustej bránky, taká bránka, no ale počíta sa. V druhej terci tam taký zlom byl, jak sme mali převágu 5-3, 5-4, tam sme mali dať bránku a meč by sa otočil, ale nestalo sa to a potom grali sme, chceli sme bránku strzeliť, ale dzisiaj tie krúžky, alebo krúžek odchádzal od bránky protivníka do rogu a aj tú druhú bránku, čo sme dostali v trecej terci, to jedna taká strzela a sme dostali bránku, čiže nebylo nám žičeno dzisiaj. Najlepszy zawodnik w zespole? Tak Radek Galant, tak.